O programe rozvoja vidieka sa budeme rozprávať s pánom inžinierom Milanom Mišánikom, predsedom Zväzu poľnohospodárskych družstiev a obchodných spoločností. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer, Perem. Takže, pán predseda, prečo sa majú daňoví poplatníci skladať na europrojekty pre poľnohospodárov? Nepovedal by som, že daňoví poplatníci v rámci predstupovej zmluvy Európskeho spoločenstva všetky členské krajiny prispievajú do spoločného rozpočtu a z týchto spoločných prostriedkov idú financie na národné. Nové členské krajiny, vrátane Slovenska, majú možnosť v tomto programovom období, ktoré bude trvať od roku 2007 do roku 2013, predložiť projekty, tzv. Žiadosti o nenávratný finančný príspevok, na základe ktorých budú môcť čerpať finančné prostriedky na jednotlivé osy, tak ako boli prezentované v príspevku. Čo z toho má ale ten daňový poplatník, že prispieva do fondov, z ktorých sa platia europrojekty pre poľnohospodárov? Poviem to na konkrétnom príklade. Slovenská republika v tom prvom skrátenom období 4-6 prispela čiastkou zhruba 23 miliard korún. Naspäť čerpala vyše 26 alebo 20 a 23. Tie čísla sú interpretované rôzne, lebo Slovensko nedočerpalo. Poľnohospodári naopak ako jediní boli pripravení a vyčerpali tieto prostriedky, ktoré nám boli umožnené na takmer 100%. Pritom Slovensko nedočerpalo prostriedky a tieto prostriedky prepadli v prospech iných členských krajín. Tu by som zdôraznil, že je potrebné ako v rámci Slovenska, ale aj v rámci ostatných krajín V4 alebo nových pristupujúcich využiť túto možnosť, nakoľko je to jedna z posledných možností, kde môže Slovensko vyčerpať prostriedky na rozvoj vidieka. Nie sú to prostriedky len vyslovene pre poľnohospodárov, tak ako boli prezentované na konferencii, ktorá tu prebiehala na monitore. Je možné využiť prostriedky pre poľnohospodárov, vidiek, životné prostredie. Sú to prostriedky na rozvoj a udržanie vidieka, vidieckých sídel oblastí, z druhej časti aj na zabezpečenie konkurencieschopnosti našich poľnohospodárov v rámci ostatných krajín V27. Skúsme sa na to teraz pozrieť očami tých poľnohospodárov, kde nájdú potrebné informácie, keďže už môžu podávať projekty. Sú na oficiálnych stránkach Ministerstva pôdohospodárstva, platobnej agentúry, je aj na stránke Zväzu družstiev a obchodných spoločností. Aj ostatná samospráva dáva informácie o možnostiach čerpania, poskytovania, podávania. Existujú aj rôzne firmy, ktoré sa profesionálne zaoberajú vypracovaním projektov, podávaním žiadostí. Na toto programovacie obdobie, pokiaľ ministerskí úradníci a zamestnanci platobnej agentúry deklarujú na rôznych týchto sedeniach, by mala byť vydaná v budúcom týždni príručka či už na CD-čku alebo v písomnej podobe, podľa ktorej by sa mohol každý žiadateľ zorientovať a podať spomínaný príspevok alebo žiadosť o nenávratný finančný príspevok na toto programovacie obdobie. Niektoré stránky objavila aj naša kolegyňa Janka, takže poprosím ťa. Takže na stránke www.zpd.sk alebo apa.sk nájdete kolónku Program rozvoja vidieka Slovenska na rok 2007 až 2013. Nájdete tu výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, ako aj všetky opatrenia. Ďakujeme. Viem, že chodí aj pani ministerka po Slovensku, prezentuje program rozvoja vidieka spolu s ďalšími pracovníkmi, tak kde by ich mohli navštíviť poľnohospodári v najbližšom čase? Hneď zajtra v Bystrickom regióne o 9:30 v zasadačke bývalého krajského úradu bude prebiehať stretnutie s pani ministerkou a zamestnancami ministerstva plus platobnej agentúry, kde bude odprezentovaný program a prezentované problémy poľnohospodárov a žiadateľov platby z Slovenského kraja, čiže okresy bývalého. Je to stretnutie verejne prístupné, bezplatné? Je to verejne prístupné, bezplatné. Dobre. Skúsme si povedať, čo sa mení oproti tým predchádzajúcim obdobiam v takých hlavných črtách. Hlavne črty sú tie, že tie žiadosti budú prebiehať v spomínaných 4 osiach. Tá prvá os je zameraná hlavne na modernizáciu fariem, konkurencieschopnosť. Os číslo 2 je zameraná na životné podmienky, zhoršené výrobné oblasti, environment, ekológia, životná pohoda, tzv. Welfare zvierat. Os 3 to bude diverzifikácia, kde sa budú môcť zapojiť mesta, obce, miestne akčné skupiny, poľnohospodári na diverzifikáciu svojich činností. Po starom by som to nazval tzv. Pridružené výroby, ktoré fungovali v minulosti a boli používané na tak doplňujúcu činnosť. Teraz možno na existujúce vystavané objekty, vystavané kapacity, prebudovanie na niečo, čo v tom danom regióne bude možné použiť ako rozvojovú aktivitu. Os 4 líder, tá slúži pre rôzne potreby v tých, či už v jednotke, v ďalších sú ešte aj lesné, urbárske, pasienkové a iné spoločenstva.
Máme tu prvú otázku prostredníctvom e-mailu, takže prosím kolegyňu. Takže náš stály divák, inžinier Kožár z obce Bučany pri Trnavej chová ovce a chcel by ubytovávať turistov. Pýta sa, či môže dostať podporu z eurofondov. Je to možné, dokonca tieto aktivity budú preferované, je tam titul do 10 ubytovacích miest, je tam ale podmienka sociálnych a iných zariadení, treba sa oboznámiť s danou príručkou. Tu ale musím podotknúť, že monitorovací výbor doposiaľ schválil podmienky, kritériá v osi 1, v osi 2, s tým, že prebiehajú ešte špecifické príručky, prílohy, ktoré budú zverejňované formou nariadení. Kedy predpokladáte, že by mohli napríklad k tomuto konkrétnemu opatreniu výjsť? K tomuto konkrétnemu opatreniu na spomínaných stránkach, hlavne na stránke zväzu, sa nachádzajú staršie materiály, kde táto OZA kritéria sú publikované. Dá sa podľa toho získať základná informácia. Očakáva sa, že bude v priebehu marca, v prvej polovici zrejme na Rade ministerky prerokovaná táto oblasť, celá os číslo 3 a následne bude schválený program materiál v monitorovacom výbore, ktorý sa očakáva v druhej polovici marca. Máme tu ďalšiu otázku, takže prosím kolegyňu. Náš divák sa pýta, kedy budú k dispozícii pravidlá poskytovania eurofondov na zalesňovanie a agroenvironment. To zalesňovanie z časti publikované bolo. Agroenvironment, tam dochádza ešte k, povedal by som, konečnej definitívnej úprave niektorých nariadení, ale znova na tých istých stránkach v príručkách, ktoré boli publikované, sú tie základné zásady, špecifické nariadenia a možnosti krížových kombinácií, plnení, podmienok budú po schválení v monitorovacom výbore v spomínanom marci. Program rozvoja vidieka platí do roku 2013. Čo potom? Čo očakávate? Hovorí sa veľa o zmene spoločnej poľnohospodárskej politiky. Celé toto obdobie je jednou z posledných historických možností, kedy sa slovenský vidiek môže dostať k spomínaným prostriedkom finančným, za ktoré si môže vybudovať vlastný výrobný program, kapacity, poprípade splniť podmienky spoločenstva, tzv. Cross Compliance. Je to 18 nariadení, ktoré Slovensko prijalo istým spôsobom v predstihu. Staré členské krajiny sa pripravovali na toto obdobie desiatky rokov. My máme túto fázu poslednú zvládnuť za niekoľko rokov. Najviac ešte pri neplných platbách oproti týmto starým členským krajinám. Čiže stále sme na 70% úrovni oproti starým členským krajinám a po tomto roku tú otázku zdravotnej prehliadky alebo health-checku, tá prebieha v Únii. Únia hľadá miesto po roku 13. Čiže tie zmeny globalizačné, ktoré sa dejú vo svete, jednak oblasť juhovýchodnej Ázie sa naučila konzumovať živočíšne bielkoviny, ktoré nevie dorobiť vo vlastných podmienkach výrobných. Vzniká veľký nápor, veľká požiadavka, či už z Európy alebo ostatného sveta, na zásobenie týmito komoditami, kde je obrovská možnosť zmeniť štruktúru poľnohospodárskej výroby. Slovensko je predurčené na svoje výrobné kapacity, spracovateľský potenciál, ktorý malo, ktorý sa v mnohých prípadoch dostal aj do zahraničných rúk a je možné, aby aj tieto, či už zahraničné spoločnosti v spolupráci s nami, alebo slovenskí producenti na základe vlastných kvót, vlastných výrobných možností vyvážali produkciu do tejto časti sveta, poprípade zásobovali aj staré členské krajiny Európy vysoko kvalitným a bezpečnými potravinami. To isté platí aj u nás. Očakávate ale, že po roku 2013 eurofondy v tomto zmysle, ako je program rozvoja vidieka, nebudú existovať? Celá politika Európskeho spoločenstva sa mení. Staré členské krajiny, hlavne tie zakladajúce, alebo najväčšie, Nemecko, Francúzsko, Veľká Británia, Taliansko, majú rôzne názory, nechcú doplácať na zbytok Európy, chcú vytvoriť iné pravidlá. Je tam celý komplex problémov ohľadom kvót, ohľadom odloženia pôdy, nová terminológia, ktorú si budeme musieť aj my osvojiť a pozerať. Znova by som tých ľudí alebo tých záujemcov, ktorých táto problematika zaujíma, odporúčil na naše stránky. Sú tam priebežne všetky tieto informácie zverejňované. Dá sa z toho zorientovať, ale hlavne tí, ktorí budú alebo uvažujú s podaním žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Bolo by dobre, keby aj tieto dokumenty v predstihu sledovali, čítali, budú sa vedieť zorientovať v ďalšom náhľade, v ďalšom orientovaní svojich firiem, po prípade fariem, alebo aktivít, ktoré chcú v rámci programovacieho obdobia zvládnuť a podať žiadosť. Takže je to jednoducho veľký dôraz na vyčerpanie tých možností, ktoré sú teraz, pretože už nikdy nemusia byť. Nechcem robiť reklamu, ale pán europoslanec Baco
uverejnil na svojej stránke, aj na týchto stránkach, ktoré boli tu nás spomínané, jednu takú, povedal by som, dosť rozsiahlu a jednoduchú publikáciu o všetkých fondoch, ktorú nazval Ani zrno na zmar. Čiže asi v tomto hesle, aj keď niekomu pripomína možno niečo iné, by bolo vhodné zorientovať sa, aby sme ako Slovensko, ako štát využili čo najviac možností, čo najviac zdrojov, čo nám umožňuje prístupová zmluva a tento program rozvoja vidieka na roky 7-13, aby sme na dlhé obdobia ovplyvnili znova vývoj, bytie, žitie a celú situáciu na vidieku. Ďakujem.